Čaute banáni, vítam vás u nového videa asi po mesiaci. Mal som problémy s počítačom, s nahrávaním, kúpal som zároveň nový počítač, takže bolo toho veľa. Teraz si zahráme po tom mesiaci asi Fortnite. Dúfam, že sa vám toto videjko bude páčiť, ak áno, nezabudnite ma podporiť cez like a odber a môžeme ísť na Padneme sa na nejakú tú novšiu lokáciu, odkedy bolo posledné video, tak bola ešte Star Wars sezóna. Z live eventu som video nerobil, kam ja som skoro vôbec už tie videá nerobil. Mám furt nejaké problémy. Ideme na Utopia City, lebo tam sa všetci utopia. Trošku si to tam pokillíme a dáme si taký ten prvý gameplay z novej, teda už nie novej sezóny, lebo tá sezóna už je mega dlhá. Ne, dáme Gana, ja ho chcem. Ne! Vole, Capek má shotgunu, ale nezabil malú smajočku. Ja mám mikrofón cez myšku, takže mi sa bude asi zle hrať. To je vadí. Jak to dám? Už som nechcel, aby to tak šumelo, určite to bude šumeť brutálne, ale aspoň nie tak, jak by to šumelo, keby som tu ten mikrofón mal hneď pri vedení. Aha, už mám trochu dosť veľký level. Takže normálne už by som mal level 200. Ja už som na tom staršom počítači. Nie staršom, hral som na tom. Na staršom som hral ešte predtým. 2000 years later. Na staršom som hral tiež, ale teraz mám nový komp a hra sa mi nám docela dobré. To je akože insane zbraň. Mango. Kámo, tu sú nejaké bunkre, o tých som aj nevedel. Ty vole, ja som úplne zabudnutý. Jaká vec tu proste. Videl som, že to sú nejaké bunkre, ale ešte som z nich nebol. Tak sa tam ideme podívať, guys. Ty vole, neber mi to. Ha, moje. Mne tá myška tu zavadzia. Nie myška, jak mi môže myška zavadzať. Nedáva zmysel. Ano, Capek mohol vylútiť túto čestku, on si ju nezobral. Ono je bot. Poťák. Je tu úplne milión tých Bčkových a proste ja mám furt Cčko. Mám 2 killy, ešte som nedal rank up, jak je to možné. Ty vole. Ty vole. To ne. Level up. Čo nezmenil ten zvuk na level up? Keď bola nová sezóna. Aj v tej Racket sezóne si pamätám, tam to zmenili. A ešte neviem. A napíšte mi pod video, že čo by ste chceli za content ešte. Či aj nejaké iné hry. To je už odstranil dávnejšie, len som počul, že je odstranil. Nie! Už ich aj vrátili naspäť. No vej, kámo, ja o tom práve hovorím a mne padnú rukavice. To je tak moc insane. A tu sa ešte predávajú. Môžeme sa rovno dať niekedy challenge, že môžem hrať only tie rukavice. Bola by to zaujímavá challenge. Bola by si aj hrateľná, lebo tie rukavice sú ako dosť OP, ale rýchlo sa míňajú. Ty vole, ja som mu chcel dať úplne trickshot. Rusák proste. Ja musím začať buildiť, lebo ja proste hrám zero buildy.
Ja som totálny idiot. No. Raz začnem buildiť a Capek ma zabije určite. Bombardíro. Počkať. Hej, yes. Oba. Yes. Borec už odchádza. Ha, yes. To je broken. To je totálne broken. Je tu aj toto. To už je dosť opotrebované. A nové one. Tieto veci. Tyva, je to dosť OP ako. Nebudem vám klamať. To je moje šťáčko, 4 kg. Zón už mám asi veľa prežitých, nie? Jež to je korunka, to je tá krypto. Bez rukavice, ale iba modré, tie nechcem. Tie štop pištolky sú akože celkom broken. Poďme. Aj. A zajtra si asi dáme video z toho nového rýchleho módu. Lebo chce sa mi z toho dať video, strašne ma to baví. Never gonna run around. Ne, borec, kámo. Malo zlov. Dobre, toto bude všetko z tohto videa, lebo ho chcem ešte zostrihať a asi by to potom trvalo trocha dlhšie. Dobre, dúfam, že sa vám páčilo, nezabudnite na like a odber a zajtra asi ďalšie video. Čaute.